V útorok 2. októbra odštartovala Popradská hudobná jeseň. Jej obsah naplní séria 4 koncertov vážnej hudby. Už tradične úvod festivalu patril kráľovskému nástroju. Majstrovskú hru na orgán predviedol umelec z Holandska. Šiestý ročník Popradskej hudobnej jesene začal už tradične koncertom, ktorý je súčasťou Medzinárodného organového festivalu Ivana Sokola. Prebieha v 6 mestách na východnom Slovensku. V Poprade zahral na kráľovský nástroj holandský organista. Holandského interpreta oslovila organová hudba už v detstve. Rýchlo napredoval a ako 12-ročný už sprevádzal v kostole bohoslužby. Priviedli ma k tomu rodičia. Zobrali ma do kostola na môj prvý koncert s tým, že sa mi to bude určite páčiť. Mal som len 9 rokov a vtedy som sa rozhodol, že sa stanem organistom. Odvtedy začal na sebe pracovať, vyštudoval Kráľovské konzervatórium v Hágu, absolvoval mnoho interpretačných kurzov a odohral mnoho koncertov. A teraz mám turné po Slovensku. Môj sen sa naplnil, stal som sa organistom. Bolo mi cťou zahrať si v Poprade. Akustika v tomto kostole je fantastická ako v konkatedrále. Na koncerte odzneli Montyho, Reinbergerové či Bachové melódie. Povinnou jazdou pre všetkých umelcov festivalu bola aj skladba od slovenského skladateľa Jozefa Grešáka. Návštevníci na záver venovali umelcovi standing ovation a tešiť sa môžu aj na pokračovanie Popradskej hudobnej jesene. 36. ročník Popradskej hudobnej jesene sme zahájili skvelým koncertom organového holandského umelca. Ďalšie 3 nás čakajú. Ja pozývam všetkých už na budúci týždeň 9. októbra na Sláčikové kvarteto štátneho komorného orchestra Žilina. Koncert sa uskutoční v Dome kultúry o 18. hodine. Milovníci vážnej hudby si prídu určite na svoje.